Do zápisu v kronike mesta Žarnovica za rok 2007 som uviedol konštatovanie, že kým športové aktivity sa konajú pod záštitou žarnovických športových klubov, viac menej, tak organizovanie kultúrnych podujatí je predovšetkým záležitosťou mesta Žarnovica. V roku 2009 sa akýmsi ďalším kultúrnym stánkom v Žarnovici stala cukráreň Lucerna. A to vďaka podnikavému majiteľovi a hudobnému nadšencovi Luciánovi Gondkovi. Za 5 mesiacov v roku 2009 sa v Lucerne uskutočnilo nie menej ako 7 koncertov komorného charakteru v spolupráci s mestom Žarnovica. Premiéra sa odohrala 21. augusta 2009 a postaral sa o ňu otec slovenského jazzu Peter Lipa. Dospelý
papere, sfarmeme do bielo, kúsoček papere, je skrídla aniela. Sa anieli, čo z neba odísť museli. Viac tam byť nesmeli, preto sú takí nesmeli. Kúsoček papere, skrýdlený umetí, kto si tu zastiera anielské úlety. V koncertoch v Žarnovickej Lucerne sa v roku 2009 vystriedali nielen speváci a hudobníci zo Slovenska, ale napríklad aj speváčka z Ameriky. Príležitosť dostali tiež mladí umelci a naši rodáci Zdenka Trvalcová, Patrik Gondko a Andrea Škarbová s Jaroslavom Kotikom. Na prvom koncerte, z ktorého je náš filmový záznam, sa predstavil Peter Lipa so svojou skupinou Peter Lipa Band v zložení Michal Žáček saxofón, Peter Lipa mladší klávesy, Emil Frátrik bicie a Michal Šimko bas-gitara. Hrali a spievali sa piesne z veľmi úspešného albumu Lipa spieva Lasicu, ktorý získal 4 Aurelov. Peter Lipa je okrem speváka ešte aj skladateľ, podnikateľ, organizátor hudobných podujatí, moderátor, manažér jazzového diania, dlhoročný dramaturg a promotér festivalu Bratislavské jazzové dni. Peter Lipa je tiež prezidentom Slovenskej jazzovej spoločnosti od jej založenia a členom medzinárodnej poroty, ktorá každoročne udeľuje európske jazzové ceny. V čase premiérového koncertu v Žarnovickej Lucerne mal 66 rokov, dnes teda o 10 rokov viac. Napriek tomu chce ďalej spievať a spievať, pokiaľ sa nájde niekto, kto to bude chcieť počúvať. Potrebuješ stres, vidiek je hodná hunda.
opúšťaj mesto. Vieš ho na spameť, spomeň si na námestí. Na námestí, tam sa nás vestí. Nehľadaj idylu,